Ľuboš Blaha učinil zásadné vyhlásenie a priznal, že aj jeho syn ryžoval na štáte. Samozrejme ironicky, aby zdôraznil nezmyselnosť celej kauzy okolo Michala Fica. Potom toto snáď pochopia aj progresívci a ich voliči. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika Online. Musím sa priznať, priatelia, kým na to neprídu aktuality a nebudú ma odvolávať. Áno, moje deti dostali dar od štátu. Stalo sa to takto. Moja mama je dôchodkyňa a dostáva dôchodok od štátu. Jasné, poviete si, že od sociálnej poisťovne, ale nebudem sa lacno vyhovárať. Áno, sú to peniaze štátu. A minule v obchode kúpila vnúčikom autičko. No chápete, za svoj dôchodok, a teda za peniaze štátu. Ako nám už drahí kolegovia z aktualít a opozície stihli vysvetliť, tie peniaze sa nikdy nestali jej súkromnými peniazmi. Oni už navždy budú štátne peniaze. Pokračoval Blaha. A môj syn teda od bábky dostal štátny dar. Ja viem, škandál. Áno, je to úplne to isté, ako keď Šimečková matka pácha podvody na grantoch a dvojmo a trojmo faktúruje. Blaha absurdnosť argumentácie novinárov a progresívcov zdôraznil na ďalších konkrétnych príkladoch, ktorými ich totálne zosmiešnil. Progresívci sa nás aktuálne snažia presvedčiť, že vlastne štátnymi peniazmi disponujú všetky matky, čo dostávajú rodičovský príspevok. Všetci dôchodcovia, všetci učitelia či lekári, všetci úradníci a ešte aj podnikatelia, ktorí dostali energopomoc alebo nebodaj zákazku od štátu či samosprávy, oni nedisponujú vlastnými peniazmi, ale peniazmi štátu. Tie peniaze sa v žiadnom momente netransformujú na vaše súkromné príjmy. Hádam sa nebudeme trápne vyhovárať, že áno, oni sú a navždy ostanú štátne. A je to úplne to isté ako Šimečková matka. Toto je najnovšie múdro slovenskej opozície a vzácnych slovenských médií. Ale teraz bez žartov. Tu na veľkomyslitelia z redakcie Aktualít a Progresívneho Slovenska zjavne došli k záveru, že ich čitatelia a voliči žerú seno. Lebo s plnou vážnosťou vymyslieť proti Smeru a Robertovi Ficovi takúto hlúposť, že zákonné peniaze od štátu sú vlastne to isté ako podvodne získané granty pre mimovládku Šimečkovej, to je tá najväčšia hlúposť v dejinách. Ešteže dnes už začínajú futbalové majstrovstvá, lebo ak by som ešte chvíľu musel pozerať na Šimečku a počúvať tieto jeho múdrosti, tak by mi asi odumrel mozog. Zakončil Blaha.